Vítam pri ďalšom dieli z nášho Minecraftového špeciálu a so mnou je tu Zokfan. Dobre, zase to tak pozmeniu. Tak, my sme minule skončili v... Tam tej doline, tam. Kde tam v doline. A hrali sme i trošku za kamerou a postavili sme si takýto domček. Ja som ho postavil, nie ty, hej. Tak. A teraz neviem, čo ideme robiť. Keby ste si všimli, máme také zbranie, mám brnko a tak. Tu je taká bazúka. Áno, toto je... Pozrite, strelám tam, potuádam. Pozrite, aká. Kačko, tu je strelé, bo ty si taký ľadný. Ne, postup. Ha, som si priblížil a idem strašne pomaly, neviem prečo. Prepáčte za tie také Daj si normál tak. Fabio, Zokfan ma nechaj kus dohovoriť. Dobre, takže prepáčte za tie menšie mikrolagy, ale tak. Ja za to nemôžem a prestaň. Ideme kempiť, poď. Bože, ani nevieš tam výjsť. Viem, však idem pomaly, nie? Bezpečnosť na prvom mieste. Ne. Diváci, povedzte, čo je na prvom mieste. Bezpečnosť alebo zabica. Randa. Dobre. A čo teraz budeme robiť? Ticho, ďať. Oh my god. Čo bolo? Ty si do mňa niečo strelil. Viem, nerozprávať tak. Za kamerou sa porozprávame. Okej. Dobre. Tam dole je glowstone. Dobre, ideme dačo postavať, alebo tak dačo. A čo ideme postavať? Ja neviem, ale dačo postavať. Tak povieš čo a postavíme. Ja neviem. Tak povieš čo a postavíme. Ale ja neviem, či chcem dačo postaviť, lebo sa nudím. Čo ideme stavať? Keby ste chceli, tak napíšte do komentu, či chcete, aby som natáčal Counter-Strike a ja si ho stiahnem. Tak. Hej, sneží nám. Sneží, môže iba na nejakých miestach sneží. Sneží. A kde je to tá elfu? Neviem. Nejdeme tam do tej doliny, ako sme vtedy boli. Ne. Ty si? Ja som nevedel, že si tam. Aha. Bože. Taká blbosť. Čo? Ty furt si robíš nervy. Ale tak ja položím tak kde bombu a ty si hneď pri tom a ja... Tedy si bol tu a som nemyslel, že pôjdeš zase tu. Už som položil... Tu je ďalšia bomba. Kde? Tu. A kde tu? Tu, aha. Tu. Ale chceme dobrý luk. No, čo? Počúvaj, ja tu mám flame a keď do teba strelím, pada dážď, čiže ti to... Nie. Prestaň. Ježe tie prestrelky. Potom, lebo mám tie. To za kamerou a asi natočím. Mám ešte jedno videjko na vydanie na YouTube. Aha, tu Zokfan. Však prestaň. Zanudil? Adam, potu. Ne, a toto není bomba, toto je iba hlava. S čím sa kope hlava? Hlava? No, Ja neviem, to je s hlavou asi. dun. No.
Bomba! Ty si... To je akože C4. Hej, toto je C4. Super. A jak sa tam teraz hore dostanem? Toto je akáčko, keby ste nevedeli. Pane Bože, vieš mi to tá adminka? No, Vieš čo, robila sa mi rabát v inventári a vieš mi tu tá snajperka, čo ja som mal. no. No ona mi ju zobrala a mi to vieš za čo vymenila? Za čo? Za normálne Iron Saddle. A vieš, že ten Energy Dragon môže mať za to ban? Kto? Energy Dragon, lebo on by mi nemal dávať tie veci. A však to nevadí, mne ich dáva. No, ale za to je ban. Tá? Si ona ich adminka nevie, jak sa dáva hreska. Ty Bože. Dobre, ideme na čo postavať? Nep. Pane Bože. Prepáčte, že teraz som ticho, ale sa sústredím. Oj, Sústredíš. ja na strelbu. Aj keď toto zle vymyslel, vidíš? Nedáš. Tá do teba, ne? A kde si? Ja? Áno, zase si sa zreba, kámo. Oh my god. Zdrháme ľudia, zdrháme. To čo bolo? To ty? Zokfan, to ty? Čo? To ty, Zokfan? No a? Ty nevieš. Hej, Adam, kde si? Nepoviem. Hej, Adam, sa kúkni stali na náš dom. Kde? PTP. Ne. Prečo? Prečo to nebo ma zabiješ? Neboj. Páč, nebudem ťa zabíjať. Ale neprijel, bo som sa strátil. Na náš domek vyzerá. Aha. Zabil. Ty si sa zabil? Skoro. Kde si zmizol? Zmizli sme. Dobrí sme, zmizli sme. Ja som na spawne, ty. Kde si? Vidím ťa. Hej, bomba, hej. Pana, ja nemám chestplate. Tá. Sa vypálil? Nie. To je dneska... Yes! Yes! Čakaj, nekill, no kill.
nájdem, zabijem. Nie fakt, kde si? Však na spawne. Že ťa tu neviem. Nastrel do mňa. Kde si? Vieš, čo by mňa zajímalo? No? Kde si ty? Si vypni zvuky. Oj, zle som zapol. Tak. Nevážne si v spálne? Hej. Tak, vypneme. Tak. Však... No. Som sa zľakol, nie? Strieľam. Čo? Môžu som... Diváci. Adam, Jolanka. On iba sa zdržiava vo 4 reskách a stáva stred alebo v reske nemôže zabiť, keď je tam PvP. Nie, tam není reska, celé celý spawn je reska, len tam je PvPčko. Fakt? Hej. A nemôžeš hádzať granáty, vôbec nič. No ale kde si? Už vieš? Hej. Ty vieš, kde som ja? Nie. Ty nie si na spawne. Čo? Nie si na spawne. Som doma. No poď na spawn. Nie, ty pod domov. Ty poď na spawn. Ty pod domov. Tá poď do PvPčka. Pelera, poď. Hej, Adam. No? Abo tá pod nás spawn. Poď do tých hradbok sa skryť. Bože, a ja už som na PvPčku. Tá poď na spawn. Oká, počkaj. Si na spawn? Hej. Oh! Na nula, ty zmrda. Vieš, jak sa ja skrývam? Jak? Tak. A to je PvP zóna, to je blbosť. Sakra, ja tu nemôžem používať bazúku. I keby som použil snajperu, ty si v PvP zóne. Jak v PvP? Huh? A jak? Jakže? Jaké do teba strieľa máš PvP zónu? Jak PvP, lebo ty strieľaš už s lúkom a toto je slabšie než zakáčko. Ja chápam. A to čo bolo? Sniper. Číbula. Je to tam! Tebe? Diváci. Bara. Tak. Pane Bože, ale to jak si dokázal? Tak budem ovládať jakáčko. Čo sekáš?
Prepáčte za lagovanie cez Skype. Čo? Strátil som veci. Nestrátil, poď, Ne. Bože, ma vyhodilo, prepáčte diváci. Asi tento diel budem končiť, lebo ma vyhodilo zo servera. Takže lajkujte, odobrajte a čaute. Pozdrav. Čaute ľudia.